Bezpečné a kvalitné nákupy prináša obyvateľom mesta Turany novootvorený supermarket v centre mesta. Zákazníci v meste Turany si môžu nakúpiť od dnešného dňa v novom supermarkete s rozlohou 260 metrov štvorcových. Môžu zaplatiť za ich nákup pri štyroch pokladniach, kde ich veľmi radi obslúžia naši kolegovia. Samozrejmosťou sú všetky bezpečnostné opatrenia, keďže ochrana zdravia a bezpečnosť našich zákazníkov a kolegov sú pre nás na prvom mieste, tak ich zdravie chránia aj ochranné plexiskla, ktoré sú nainštalované pri všetkých pokladniach. Som veľmi rád, že sa to podarilo. Určite to ľuďom pomôže, budú spokojní. A to nie len starší ľudia alebo dôchodcovia, ale už teraz tí mladí ľudia, ktorí naozaj využívali obchodné prevádzky, keď išli z roboty a že sa zastavili. Teraz už som o tom presvedčený, že budú vo veľkej miere používať práve tento supermarket Tesco. Reťazec pri príležitosti otvorenia novej prevádzky finančne podporí materskú školu na Krížnej ulici v Turanoch. Daruje 1 euro z každého nákupu nad 10 eur počas prvých 5 dní od otvorenia predajne. Rozhodli sme sa ich použiť na rozvoj pohybových zručností detí, a to prostredníctvom zakúpenia nového herného prvku na školský dvor. A jedná sa vlastne o takú renováciu detského ihriska na školskom dvore. Naša materská škola má krásne 70. výročie a navštevujú presne 70 detí, takže sa to zhoduje, je to také milé. A práve tieto finančné prostriedky budú vlastne darčekom jej k tým jej narodeninám. A zároveň budú darčekom aj pre naše deti. Reťazec vďaka otvoreniu novej prevádzky dokázal napriek súčasným mimoriadnym okolnostiam ponúknuť pracovné miesta pre 15 nových kolegov. Celkovo na Slovensku pracuje v Tesku takmer 10 tisíc kolegov, vďaka čomu patrí Tesco medzi troch najväčších súkromných zamestnávateľov. Medzi našich týchto kolegov patrí aj niekoľko stoviek dočasných kolegov, ktorých sme prijali počas aktuálnej mimoriadnej situácie a posilnili naše týmy na obchodoch a Tesco online nákupoch. Prednedávnom sme otvorili 3 nové lokality pre našich zákazníkov Tesco online nákupy. Rozšírili sme túto službu do Banskej Bystrice, Trenčína, Popradu a okolia týchto miest. Okrem toho sme predstavili aj službu Tesco zásielka, kde si zákazníci, kde táto služba Tesco online nákupy nie je dostupná, môžu objednať balík základných potravín a veľmi nás teší, že práve aj obyvatelia Turian a okolitých obcí si môžu objednať potraviny aj týmto spôsobom.